Dobrý večer. Aj na konci pracovného týždňa máme pre vás pripravené krátke správy. Vitajte pri ich sledovaní. 17. októbra si pripomíname Svetový deň boja proti chudobe. Grécko-katolícka Charita Prešov pri tejto príležitosti pripravila pre prijímateľov sociálnych služieb prednášku. Témou bola finančná gramotnosť. Prijímatelia sociálnych služieb v útulku Archa v Prešove načerpali počas utorkového predpoludnia nové znalosti z hľadiska finančnej gramotnosti a hospodárenia s peniazmi. Prednášku viedol koordinátor misie Biblia a financie Radovan Ivanko. Hej, možno si aj povieme, že sú ľudia, ktorí sú možno bez peňazí v chudobe, hej, v krajnej chudobe, ale aj napriek tomu sú to ľudia, ktorí stále majú čo dať. Hej. Ľuďom na druhej strane, ktorí možno majú peniaze, keď vyrozprávajú tento príbeh, tak odmäkčujú srdcia, aby tá chamtivosť, ktorá je v nás, išla do úzadia a aby sme sa dokázali podeliť s týmito ľuďmi. Chudoba sa netýka iba materiálnych prostriedkov, ale aj nášho vnútra. Preto sa spoločne zamýšľali aj nad bohatstvom ducha a ako byť vďačný za maličkosti. V slovenčine máme to pekné slovo, že kedy sme bohatí, každý z nás je bohatý, pokiaľ aj máme vzťah s Bohom, že to je bohatý znamená, že Boh a ty. A skutočne kľúčové je si budovať vzťah k Bohu. To je to skutočné bohatstvo, učiť sa spokojnosti s tým, čo máme. Prijímatelia služieb majú o podobné témy záujem. Vyplýva to z ich aktívnej účasti pri príprave podujatia, ale aj na samotnom podujatí. Musím povedať, že klienti celkovo veľmi dobre reagujú na takéto akcie. Nie je to prvá a verím tomu, že ani posledná taká evangelizačno-náučná aktivita. Sami sa podujali na to, že si vymaľujú nejaké peniaze, nakreslia si, urobia si plagáty. Do toho sa zapojili aj sociálni pracovníci, takže to bola taká tímová práca. Čakajú nás sviatky, čakajú nás Vianoce a verím tomu, že opäť s niečím novým prídeme. Alebo to 60 eur na mesiac? Vo farnosti Ždiar v Popradskom okrese blízko poľských hraníc prijalo v závere uplynulého týždňa 65 mladých ľudí sviatosť kresťanskej dospelosti. V podtatranskej obci sa kvôli korona prestávke birmovalo výnimočne až po 4 rokoch. Ani v tento deň však farníci nezabudli na svoje tradície a mnohí sa do kostola obliekli tak, ako je už v tejto obci zvykom. Sviatosť kresťanskej dospelosti prišiel do farského kostola navštívenia Panny Márie v Ždiari vyslúžiť emeritný spišský pomocný biskup monsignor Andrej Imrich. Príprava na túto slávnosť trvala podľa miestneho kňaza 1 rok. Birmovanci sa v rámci prípravy aktívne zapájali do svätých homší, zúčastňovali sa na živote farnosti, no neminulo ich ani skúšanie z otázok katechizmu katolíckej cirkvi. Hlavný celebrant však okrem iného za dôležitú považuje aj túžbu po Bohu. Dôležité je, aby bola túžba po Božích daroch v našom srdci, aby bola ochota Božie vnuknutia poslúchať. A my ich nazývame nápady. Dobré nápady, to sú vnuknutia Ducha Svätého alebo vnuknutia Anjela Strážcu. A tí ľudia, ktorí sú vnímaví na tieto vnuknutia, majú veľa dobrých nápadov, sú dôvtipní, ako Veronika na krížovej ceste. Ale musia tie nápady posluchnúť a to je spojené s námahou. Ak sú leniví, tak ich neposluchnú a vnuknutia prestanú. Na sviatky či významné udalosti sa domáci obliekajú do svojich goralských krojov. Tradíciu neporušili ani teraz a v ľudovom odeve zažiarili aj samotní birmovanci. A hoci toto sviatočné oblečenie umocňuje slávnostnú atmosféru, netreba zabúdať na duchovnú podstatu sviatosti, ktorú mladí ždiarania prijali. Chcel by som im odkázať, aby dali na seba pozor a neurobili v živote chybný krok. A zo sviatosti majú čerpať a s pomocou Božieho svetla Ducha Svätého, aby vedeli správne konať, aby vládali toto správne konanie uskutočniť. V duchu vzájomnej podpory, priateľstva a spolupatričnosti sa nieslo stretnutie ukrajinských odídencov v Trstenej. Jeho cieľom bolo povzbudiť, podporiť a spojiť komunitu, ktorá žije na Orave. Podujatie zorganizovali v kultúrnom dome. Pripravilo ho občianske združenie Viac v spolupráci s mestom Trstená a Ligou za duševné zdravie. To je deň obrancov
my sme pripravili taký slovenský ukrajinský večer, kde mohú sa spájať sa spolu Ukrajinci aj Slováci. No viacej my tak chceli sme spájať tie Ukrajinci, ktorí bývajú v našej okrese Tvrdošín. Zmysel naozaj je ten, že vidieť aj tie deti šťastné. Lebo naozaj, keď som s tými deťmi veľakrát bola, tak je tam cítiť, že prežívajú tú hrôzu, čo veľa z nich zažilo. Hej, a si to tu doniesli, tak ja budem veľmi rada, ak dnešok prispie aspoň trošku k tomu, že ich ohreje na srdiečku, že sa potešia všetci vzájomne. Súčasťou programu boli rôzne kultúrne vystúpenia ukrajinských detí, ako aj dospelých. Predstavili sa aj mladí ľudia z Oravy. Nechýbala ani výstava, charitatívny trh či občerstvenie. Máme таку теж потребу стретнутися з іншими українцями і видіти, як вони тут, розправити з ними, а можна нічого сполу допомогти один другому, protože to je dôležité. Tento večer rešpektujeme Slovensko a ďakujem za veľkú pomoc. Som rada, že sme sa tu stretli, kvôli tomu, že každý Ukrajinec môže poďakovať tým ľuďom, ktorí ich zachránili možno im ich život. Občianske združenie Viac, ktoré zastrešuje komunitné centrum v Trstenej a v Námestove, pripravuje pre ukrajinskú komunitu rôzne športové, vzdelávacie a tvorivé aktivity. Pre televíziu Lux Monika Huráková. Vo františkánskom kostole Zvestovania Pána v Bratislave zazneli tóny stredovekej talianskej hudby so skladbami z čias svätého Františka z Asisi. Podujatie sa uskutočnilo pri príležitosti 23. týždňa talianskeho jazyka. Murmur mori v preklade znamená šepot lesa. Práve týmito zvukmi sa inšpirovali zakladatelia hudobného zoskupenia, ktoré zhudobňuje nájdené stredoveké rukopisy a stopy ľudovej hudobnej tradície od 12. storočia. Sprítomňujú tak príbehy prvých poetov a poetiek, trubadúrov a interpretov využívajúcich ľudový jazyk. Il giullare nel Medioevo era una figura importantissima perché era più simile, direi, a un giornalista. Postava trubadúra bola v stredoveku veľmi dôležitá. Povedal by som, že to bolo niečo podobné ako dnešní žurnalisti. Viac ako hudobník, to bol novinár, pretože práve v tom čase to bol jeden z najjednoduchších spôsobov, akým sa mohli šíriť informácie, či už to boli správy o vojne, alebo nejaké ľubostné príbehy. Tak práve trubadúr svojím potulným spôsobom života šíril medzi ľudí. San Francesco si definiva il giullare di Dio. Svätý František sám seba nazýval Božím trubadúrom. Hoci on sám nehral na žiadnom hudobnom nástroji ani nespieval, napodobňoval tieto hudobné nástroje a chodieval takto medzi ľudí. A práve tou hrou a spevom sa snažil šíriť svoje učenie. Takže on sám bol akoby predchodcom tohto žánru, ktorý vznikol až neskôr. Na koncerte zazneli aj dobové nástroje ako kvinterna, citole, rámové bubny, flauty či prenosný orgán. Speváčka Silvia Kúro stvárnila počas koncertu postavy dvoch mladých dievčat zo stredovekých balád. Jednej z nich vybrali ženícha, ktorého si nechcela vziať za muža. Druhá sa túžila vydať, ale jej matka ju od vydaja odhovára. Práve hudobná interpretácia tejto piesne si získala mimoriadnu priazeň publika. Je to hudba hravá, v tom prevedení nás preniesie úplne do iných myšlienok a to je vzácne dneska. A hlavne tá posledná pieseň, tie vokály, čo hrali, to bolo úžasné. Veľmi pekné, rytmické, no je to ozaj tak, pripomína to úplne to obdobie. Aj som koncert spropagovala medzi svojimi známymi a som veľmi rada, že bol koncert, teda kostol natrieskaný. Voices, spevy, hudba a všetko, vystúpenie, prekrásne. Talianski umelci uviedli svoje vystúpenie aj o deň neskôr v bazilike svätého Emeráma v Nitre. Medzi krajinami, kde sa v súčasnosti deje jedno z najhorších prenasledovaní cirkví, je Nikaragua. Krajinu museli nútene opustiť sestry matky Terezy či Salesiáni. Vláda zakázala vysielanie katolíckeho rádia a zatvorila mnohé kostoly. Aktuálne sa podarilo dostať do bezpečia niekoľko kňazov. Vatikán potvrdil, že nikaragujská vláda prepustila 12 kňazov.
Boli poslaní do Ríma a sú ubytovaní v rôznych častiach diecézy. Vyhlásenie nikaragujského Ortegovho režimu ubezpečilo, že kňazi už odišli na miesto určenia. Uviedli mená jednotlivých z nich, ale nie je medzi nimi biskup Rolando Alvarez, ktorý bol predtým odsúdený na 26 rokov väzenia. Presun 12 kňazov je jedinou verejnou dohodou dosiahnutou medzi Vatikánom a Nikaraguou potom, ako sa vzťahy medzi nimi v posledných rokoch zhoršili, najmä po vyhostení apoštolského nuncia z krajiny v roku 2022. Predseda Svetového židovského kongresu Ronald Lauder sa v Apoštolskom paláci stretol s pápežom Františkom. Stretnutie sa uskutočnilo v súvislosti s rastúcim konfliktom na Blízkom východe. Kongres informoval, že predseda požiadal pápeža, aby využil svoju autoritu náboženského vodcu a požiadal ho o bezpečný návrat rukojemníkov, ktorí boli unesení do Gazy. Lauder opísal pápeža Františka ako jedinú osobu, ktorá má morálnu autoritu to urobiť. Nie je to prvé stretnutie pápeža s predsedom a ďalšími členmi kongresu. V novembri minulého roka hovoril so skupinou o zodpovednosti katolíkov a židov za dosiahnutie mieru vo svete. Našim dvom náboženským spoločenstvám je zverená úloha pracovať na tom, aby sa svet stal bratskejším, bojovať proti nerovnostiam a podporovať väčšiu spravodlivosť, aby mier nezostal prísľubom z iného sveta, ale aby sa stal realitou už v tomto svete. Áno, cesta k mierovému spolunažívaniu sa začína spravodlivosťou, ktorá je spolu s pravdou, láskou a slobodou jednou zo základných podmienok trvalého mieru vo svete. Tohtoročné stretnutie pápeža a predsedu Svetového židovského kongresu zároveň otvorilo zastupiteľský úrad Svetového židovského kongresu pri Svätej stolici. Vôbec prvý židovský zastupiteľský úrad na pôde Vatikánu. Pápež František sa vo Vatikáne stretol so sestrou Janine Gramikovou, spoluzakladateľkou organizácie New Ways Ministry for LGBT Catholics. Sestra Gremiková sa s pápežom stretla takmer na hodinu spolu s 3 pracovníkmi tejto služby. Stretnutie je považované za významné, keďže v rokoch 1984 a 1999 Vatikán nariadil sestre Gremikovej, aby prestala pracovať s LGBT osobami pre neschopnosť sprostredkovať jasné učenie katolíckej cirkvi. Na druhej strane pápež František vyjadril sestre Gremikovej vďačnosť za jej pastoračnú prácu a obaja si v minulosti vymenili listy. Začlenenie LGBT katolíkov bolo témou diskusie na súčasnej synode o synodalite a vyvolalo rôzne pohľady. Môžem vás ubezpečiť, že sa to týka všetkých. Ide o to, aby sa zapojili všetci, zahrnúť všetkých. Cirkev nemá problémy týkajúce sa len LGBTQ. Je tu toľko ďalších skupín. Nebude sa rozhodovať o tom, či homosexuálne páry môžeme požehnať alebo nie. Naším problémom je skôr to, akým spôsobom povedať všetkým vrátane členov LGBT komunity, že sú súčasťou cirkvi, že katolická cirkev je otvorená pre všetkých. Dokonca aj niektorí členovia synody boli počas týchto diskusí emotívni. Many of us wept when we heard of that young woman. Mnohí z nás plakali, keď sme počuli o tejto mladej žene, ktorá spáchala samovraždu, pretože bola bisexuálna a necítila sa v cirkvi vítaná. Ja som plakal, dúfam, že nás to zmenilo. Ďalší člen synody, páter James Martin zo Spojených štátov amerických povedal, že stretnutie pápeža so sestrou Gremikovou je významným krokom vpred v dosahu cirkvi na LGBTQ katolíkov. Krátke správy sú na konci. O 21. hodine vás pozývame sledovať film o Paulíne Žarikotovej s názvom Pozerať sa zhora. Životný príbeh zakladateľky najväčšieho diela pomoci na svete, ktoré pápež vyhlásil za pápežské misijné dielo a dnes pomáha tým najchudobnejším vo viac než 1100 misijných diecézach. Dovidenia zajtra pri spravodajskom súhrne.